A najhoršie je to, jak bude dieťa domov a tam otec opretý o stenu. Je taký... Ja skúsim to zahrať. Dobre, ty zahraj to. Ocka. On je ocko a ja som jeho synček, ktorý chce od neho, aby mu pomohol s domácou úlohou. A synček hovorí ocovi. Oci, zajtra potrebujem urobiť túto úlohu z matiky do školy. Prosím ťa, môžeš mi pomôcť? No určite. Ja teraz ako všetko nechám tak, hej, a pojem riešiť úlohy, hej. Tvoje príklady. I love you. Najlepšie, keď opretí o stenu, hej. Toto teraz. Všetko nechám tak.